Ajo. Na vás sme, na políciu, na čo? Na políciu. P871 celo. Neprispôsobivá jazda. Aha. Poď na políciu, 870. Na vás na vás sme napísalo, čo? Áno, toto treba ukázať. Toto treba ukázať. Normálne na policajtov. Napísalo, toto je. Je to na policajtov, bez pardonu. Dáme ho? No jasné, že ho dáme na policajtov. Poď bližšie, budem ešte tu kamerovať. Toto nedanie prednosti jazde, toto ohrozovanie premávky, toto. Normálne pôjde na pizdol, čo ja ho serem. No, tu na policajtov toto. Je? Yeah. Na policajtov. Ty kokso, pozeraj. Pozor. Počkaj, si v kamere! Čo na policajtov na vás? Počkaj, neabsolutno neboj sa. Toto je cielené. Pozri sa. Pozor. To je čo za debila to sa? To som ešte toto nezažil. No. Pozor, dávaj pacha. Vysa sa na ňu rám budeme dať. V kamere, môj zlatý, neboj sa, na polícii! Si tam! Pozor, aby ti voláčo nevidí. Čo ti povedal? Že som kokot.